Milí priatelia, Ján Budaj je politická mŕtvola. Čisto politologicky. Nikto z liberálnych pravičiarov, ktorých chcel oslovovať, nebude voliť bývalého eštebáka. Otázka je, kto sa takto potreboval Budaja zbaviť. Začnime historicky. Pre nás ľavičiarov je Budajov nájdený spis iba veľkolepým potvrdením toho, čo sme všetci tušili. Rok 89 bol kolosálny podvod. Pad bývalého režimu zinscenovali oligarchické zložky vtedajšej nomenklatúry. Spomeňte si, agentom EŠTB bol akože mŕtvý študent Šmíd. Príkaz na zásah polície voči študentom prišiel od spravodajských dôstojníkov, ktorí nerešpektovali pokyn komunistickej strany. A ešte aj jeden z hlavných tribúnov prevratu bol eštebák Budaj. Celé to zinscenovala EŠTB. Majetky neskôr privatizovali tzv. Komunistickí baróni, zbohatlícki oligarchovia, ktorí vyciciavali socializmus, rovnako ako dnes vyciciavajú kapitalizmus. Tým sa tento prevrat náramne hodil. Do čestných a úprimných komunistov kopali ako nepričetní, pritom tí nikdy nič zlé neurobili. A exponenti bývalého režimu vrátane Budaja, Leška, agenta Pavla či Dostála sa dostali na výslnie nového režimu v úplne bizarnej úlohe. Odrazu z nich boli antikomunistickí hrdinovia. Áno, nám ľavičiarom sa z toho zdvíhal žalúdok, ale až definitívne odhalenie Budaja ako eštebáka potvrdzuje, že sme mali celý čas pravdu. Otázka je iná. Prečo vyšla informácia o Budajovom spise na povrch až teraz, v roku 23? Prečítajte si komentár na ZME od šéfa Sorošovej nadácie otvorenej spoločnosti Fedora Blaščáka, ktorý potvrdzuje, že Budajov spis sa mu podarilo nájsť v lete 2021 spoločne s Lukášom Dykom z Kuciakovho centra. Na pomoci zavolali českého historika, aby sa k spisu dostali. Ale celé to bola akcia lídrov, nadácie otvorenej spoločnosti a Kuciakovho centra. Celé to bolo riadené zo Slovenska. Otázky sú dve. Prečo niekto čakal od leta 2021 až do februára 2023 s tým, že sa o Budajovi táto informácia zverejnila? Prečo niekto čakal až po pád Hegerovej vlády? Keby táto informácia vyšla na povrch v čase, kedy sa našla, mohla viesť až k pádu vlády a celkovej delegitimizácii slovenskej pravice. Toto zjavne v roku 2021 pravičiari nepotrebovali. Rok a pol sa preto zamlčovala informácia, ktorá mohla viesť k ohrozeniu Hegerovej vlády. A do Budaja sa pustili až vtedy, keď Olano umrelo z iných dôvodov. Navyše, Budaj po odchode od Matoviča ohlasoval vznik novej liberálnej politickej strany, čo je konkurencia pre progresívne Slovensko a americké kruhy okolo Zuzany Čaputovej. A tak lídri nadácie otvorenej spoločnosti a Kuciakovho centra prispeli k Budajovmu pádu. Informáciu zverejnili. Kto vie, či informáciu nepoužívali na vydieranie. Držať v tajnosti rok a pol nejakú informáciu, ktorá môže ministra Hegerovej vlády kompletne odrovnať? To je sakramentsky podozrivé. Prípadom by sa mala zaoberať polícia. Zaujímavá je aj úloha Matoviča. Informáciou mohol takisto disponovať, prinajmenšom odvtedy, čo si zvolili na čele do čela RTVS svojho riaditeľa Machaja. Ten o plánovanom odvysielaní príspevku o Budajovi musel vedieť. Matovič mohol dať pokyn, aby informácia vyšla na povrch práve vtedy, keď Budaj zradil a bolo potrebné ho zničiť. Tak progresívne Slovensko, ako aj Matovič, mali záujem na zničení Budaja. A časovanie tohto škandálu len potvrdzuje, že slovenská pravica je totálne prehnitá. To, akí sú morálne degenerovaní, potvrdzuje nielen ich eštebácka minulosť, ale aj ich mafiánske a vydieracké metódy politiky v prítomnosti. Odstúpiť by mal nielen eštebák Budaj. Mali by odstúpiť všetci.